Dobrý deň, vážení diváci. Po letnej prestávke znovu vás vítame pri premiérnom sledovaní relácie S vami a pre vás. Nové obsahy sú pripravené a dnes najviac pozornosti venujeme začiatku nového školského roka, ale aj súvahe letných aktivít, najmä v Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Vítejte. Školský zvonček zazvonil a preto si my hneď na začiatku dnešného vysielania pozrieme, ako to bolo v prvý školský deň v Pazovskej škole hrdinu Janka Čmelíka. Kalendári sme obrátili list a 1. septembra sa už začul školský zvonček. V základnej škole hrdinu Janka Čmelíka prišli ráno do školy žiaci 1. stupňa. Zoskupili sa najprv na školskom dvore, kde po doznení štátnej hymny sa prítomným prihovoril riaditeľ školy Janko Havran. Všetkých privítal, žiakov pozval do svojich tried a prvákov do jedálne, kde im piataci prichystali pekný uvítací program. Prvo sa vám chcem poďakovať, že ste sa rozhodli zapísať si svoje dieťa do našej školy, do vašej školy. Toto je teraz aj vaša škola a už pravdepodobne máte aj žiakov, ktorí starší dieťa, ktoré už sú u nás, alebo ste aj sami chodili do našej školy. Som presvedčený, že v školu budete prespokojní, že budeme dobre spolupracovať ohľadom všetkých otázok. My od vás to očakávame, aj vy od nás to očakávate. Sľubujem vám, že budeme o vaše deti dbať, ako aj o svoje, čo dbáme. Že ich budeme učiť, vzdelávať, snažiť sa všetko to, čo im je potrebné naučiť, aby sme ich naučili. Aby sme im štepili aj ostatné hodnoty. Aby sme spolu s vami vplývali v ich výchove. Aby sme mohli povedať o 8 rokov, o 16 rokov, keď zakončí aj strednú školu, že sa z týchto detí stali dospelí, aj zdraví, aj vzdelaní ľudia. Ďakujem vám. Šťastlivo budete vidieť, že to všetko bude v najlepšom poriadku. Máte učiteľky, ktoré sú práve profesionálky, takže nemajte starosti vôbec. Zafúkala jeseň, zafúkala jeseň, do polí, do polí, do polí. Chodničky vedú, do školy, do školy. Leto skončilo a spolužiaci si teraz môžu rozprávať, čo všetko zažili, kde boli, no všetci si musia zvykať aj na rané vstávanie a domáce úlohy. Cez leto som išiel do Kňaževcu na 8 dní. Bolo to super, išli sme na Sokobaňu, do jazera a čak aj do na nočné kúpanie tedy. A keď si sa dozvedel, že je koniec prázdnin, chcelo sa ti ísť do školy? No, nego šta, veľmi by som chcel. Super, na čo sa najviac tešíš? Na čo sa najviac teším je, že som naplnil 9 rokov, že je koniec školetné prázdniny, aj že nám prišla už škola. Zažiadal som jej sa. Bola som najprv pri mori, tam bolo veľmi zaujímavé, ja veľmi rada chodím. A tam sme robili šakovo. No hrali sme sa, robili budovy v piesku, plávali. A okrem mora ešte čo si zaujímavé robila? Kamaráčila som sa s kamarátmi, no chodili sme na prechádzku, jedli zmrzlinu a tak.
A keď sa končili prázdniny a už bolo treba pripraviť školskú tašku, aké pocity? Aj šťastné, no aj smutné, pretože musíme sa učiť, písať, čítať, no ale zase je tu aj kamarátenie, aj zábava, takže... Čo by si zaželala všetkým spolužiakom do nového roka? Zaželala by som im, aby na školu nehľadili tak nešťastní, aby neboli nešťastní, keď chodia do nej, pretože to nie je také strašné, no tu sa kamarátime, pekne nám je, takže aby nehľadeli na školu tak, že je smutná. Hral som sa s kamarátmi, potom som šiel vidieť rodinu, potom som bol na kampe s bratom, ak som ho vyprevádzal na kamp. A len si ho vyprevádzal, či aj ty si bol na kampe? Trochu som bol. Ako sa ti tam páčilo, čo si tam robil? Ja som pomáhal bratovi. Nech si šiátor postaví tak. Nech mu pomohnem. Super. A keď si sa dozvedel, že aj už 1. september sa blíži, chcelo sa ti do školy? Áno. Na čo sa v škole najviac budeš tešiť? V škole sa najviac budem tešiť, že budem mať kamarátov. Tento rok som neišla na more, ale môj mama i ocko mi toto leto dali, aby tak bolo úžasne. A čo to znamená? Čo si robila, že bolo úžasne, teda super? Išli sme do akvaparkov a tam sme sa zabávali a tam bolo stvarne veľmi úžasne. A keď si bola v Pazove a boli horúčavi, čo sa dá robiť v Pazove, keď sú horúčavi? Nič, zatvoriť sa do domu a tam byť sa chladiť. Ako si sa ty tešila na nový školský rok? Ja som sa veľmi tešila, pretože budeme teraz piatáci, budeme mať novú triednu učiteľku a tak. A v piatom ročníku sa vám na každom predmete budú striedať učitelia. Nemáš z toho stres, obavy? Nie, pretože budeme už sa na to aj privykneme, takže nebude to nič strašné. Pôjde to všetko super. A ešte mi povie, čo by si zaželala všetkým žiakom tejto školy? Aby sa nebali nových školských rokov, pretože to nie je strašné. Škola je niečo, čo každý prežil a... Bude mať potom na to najkrajšie spomienky. Áno, bude mať zážitky veľké a pekné. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka sa otvorili dve prvácke triedy a v celej škole je spolu 16 tried, v každom ročníku jedna s vyučovacím jazykom slovenským a jedna s vyučovacím jazykom srbským. Spolu máme 301 žiaka na dnešný deň zapísaných. Viete, to sa tak trochu pohybuje hore, dolu, jeden, dvaja, traja sa vypíšu, zapíšu, prídu, takže znamená tak. 301 v tejto chvíli, čo sa týka samých prvákov, máme ich 40 v dvoch triedách. V prvej jeden, to je trieda na slovenskom vyučovacom jazyku, máme ich 23. A v prvej dva, to je trieda na srbskom vyučovacom jazyku, máme ich 17. Učiteľky sú v slovenskej triede prvej jeden Lidia Gedeľovská a v srbskej triede prvej dva Ema Machodomoniova. Prváčikovia mali teraz krásny program. Dostanú aj nejaké darčeky? Áno. Ďakujem z lokálnej samosprávy. Dostanú knihy. A môžem povedať, že sú to, že už niekoľko rokov, veľa rokov, naša lokálna samospráva zabezpečuje zdarma knihy pre žiaku prvého ročníka. Tak aj tohto roku žiaci prvého ročníka dostanú knihy. Čo sa týka, kým rozprávam ešte o knihách, ale tohto roku máme novinku, že aj žiaci 2., 3. a 4. ročníka taktiež dostanú zdarma knihy, taktiež ďakujú z lokálnej samospráve obci Stará Pazova. Na mena to je to. Aj normálne, tradične, už 8 rokov za radom, žiaci našich oboch ročníkov, aj prvého ročníka na slovenskom, aj prvého ročníka na srbskom vyučovacom jazyku, dostávajú darčeky, a to sú tašky. Plné tašky, znamená, tam sú zošity, farbičky, blok pre výtvarnú,
na mena, aj sama taška normálne, na mena to dostávajú žiaci v oboch triedách. Myslím si, že sme jediná škola v Staropazovskej obci, ktorá prvákom dáva zdarma školský príbor, aj tašky. Nie som si istá, môžeme pre istotu zopakovať, ktoré učiteľky si na starosť zobrali prvákov? Áno, môže. Na mena prvá jeden, trieda na slovenskom vyučila som jazyku Lidia Gedeľovská. Prvá dva, trieda na srbskom vyučila som jazyku Ema Machová Domonijová. Čo by ste všetkým 301 žiakom zaželali do nového roka? Aby sa dobre cítili v škole, aby sa učili, aby využili, už keď idú do školy, musia ísť normálne, aby sa učili a pochopia, že im to voľa, kedy v živote bude potrebné, ale aj cez to učenie, aby sa hrali. Aby sa hrali na prestávkach, aby sa kamaráčili, aby sa na hodinách hrali konštruktívne, znamená, keď majú spoločnú prácu, znamená oni, aby tá komunikácia bola výnimočná medzi nimi, aby boli dobrí kamaráči, aby mali nových kamarátov, aby si pomáhali jedni druhým. Znamená to iba najlepšie. Čas sa nezastaví, školský rok začal a na internete sa už objavujú vtipy, aby to žiaci vydržali 17 týždňov a potom budú ďalšie prázdniny vianočné. V ústretí novému školskému roku robila sa aj súvaha minulého a preto tých najúspešnejších obec Stará Pazova odmenila. Pekné peňažné darčeky si prebrali za prítomnosti početného auditoria v divadelnej sále. Viac ako 250 žiakov a ich 80 učiteľov z 9 základných a 3 stredných škôl Staropazovskej obce dostalo odmeny, ktoré už tradične udeľuje obec Stará Pazova a predseda obce Đorđe Radinović za úsilie a úspechy v minulom školskom roku. S ďakovnou listinou najúspešnejším patrí aj peňažná odmena 15 žiakom generácie po 15 000 dinárov a 76 nositeľov VUK-ovej ceny dostalo po 12 000 dinárov. Opština Stará Pazova naravno ponosna na ovoliki broj úspešných učenika, úspešných mladých ľudí, koji sú naravno budúcnosť našej opštine. Naravno my želimo da svake godine bude što veći broj mladih, obrazovnih ljudi u našoj opštini koji će ostati ovde da žive i da rade. Odmenení sú aj tí, ktorí obsadili jedno z 3 prvých miest na obvodnej, pokrajinskej či republikovej súťaži a medzi nimi sú aj Ivan Demeter z gymnázia a Andrej Simendič z ekonomickej školy. Najviac mám rád matematiku, fyziku, chémiu a trocha informatiku, ale najviac je matematika, fyzika a chémia. Získal som odmeny z matematiky a fyziky. Bol som aj na republicko z matematiky, fyziky a chémie, zo všetkých 3. Ale ktorý bol najväčší úspech? Najviac sa mi darilo z fyziky. Tam som dostal ako čo... Píše tretie? Tretiu cenu. Tretie miesto, ďakovný list a odmena. Ako to zažívaš? Šťastný som, ako by nebol. Aj... Budeš sa učiť aj v tomto školskom roku? Áno, budem. Gratulujem a nech sa darí aj naďalej. Ďakujem. Andrej, ako si ukončil stredoškolské vzdelanie? Aký úspech a za čo si dostal odmenu? Tak odmenu som dostal... VUK-ový diplom. Som veľmi spokojný s úspechmi, ktoré som dosiahol počas svojho stredoškolského vzdelania. Samozrejme, že som myslel dať do svojho školenia oveľa viacej ako napríklad ostatní žiaci. Samozrejme, ako vidíte, vyplatilo sa. Malo svoje momenty. Niekedy to bolo ľahšie, niekedy ťažšie, ale nakoniec, ako som teraz povedal, to sa vyplatilo. Aj vôbec nie mi ľúto, že som dosť času strávil nad knihou a učením.
Ako zažívaš takéto udelenie cien, takéto odmeny? Čo to tebe osobne znamená? Diplom, ale aj peňažná odmena. Čo to znamená mladému človeku? Tak pravdu vám poviem, nie ani mi toľko do peňazí. Samozrejme, pekne nedostať. Ale viac je tá česť stále medzi všetkými týmto inými žiakmi, ktorí sa taktiež usilovali toľko ako aj ja. Takže veľká je česť a veľmi je pekný pocit stať medzi nimi. Ďakujem veľmi pekne a želám ti, aby si bol úspešný aj v ďalšom školení. Predpokladám, pokračuješ na fakulte. Samozrejme, zapísal som právnickú fakultu v Novom Sade. A ako prvé, naznám sa, že som správne si zvolil a že to dobre dopadne. Odmeny dostali žiaci, ktorí súťažili ako jednotlivci, ale aj v kolektíve, ako je to prípad s redakciou školského časopisu Oáza školy hrdinu Janka Čmelíka. Mladí novinári obsadili druhé miesto na medzinárodnej súťaži vypracovanie školského časopisu. V redakcii, ktorú vedie profesorka Jarmilka Dolinajová, sú Dávid Simendič, Lena Stankovičová, Mária Grbičová, Vasil Vrška, Emanuela Feldi, Edita Hudecová a Elena Lakatošová. My sme na tej ako sekcii písali zostavy, správy a tak. Oáza je školský časopis? Áno. Čo ste všetko písali? O čom? Písali sme, ak boli nejaké závodenia alebo také. A čo sa týka samotnej odmeny, ktorú ste dnes dostali, prečo? Vy ste niekde súťažili s vašim časopisom? Áno, súťažili sme na medzinárodnej súťaž. My sme sa potešili, nevideli sme, že obsadíme druhé miesto a boli sme veľmi šťastní. Koľko vás je v redakcii? Šesť detí a profesorka. Ktorý ste ročník? Od 5. do 8. A ako často pripravujete časopis? Asi raz, dva raz týždenne. Kde si môžeme prečítať tie vaše texty? Na sajte našom. Školskom? Áno. Tebe sa páči byť novinárkou? Áno, veľmi sa mi páči. A ako zažívate tento deň, keď ste tu medzi týmito najlepšími, odmenenými? Cítim sa práve ako najlepšia. Už máte ideu, čo budete písať pre následovné číslo Oázy? Áno, budeme písať, ako sme obsadili druhé miesto. A ako ste dnes odmenení? Áno. Koľko je času potrebné okolo prípravy časopisu? No, ako úplne ľahké to nie je. Treba najprv nejakú udalosť nájsť, potom ju ako vyrozprávať v texte a po prípade nafotiť nejaké fotky, ktoré sa dajú na website. Teda časopis nie je len o písaní? Nie, je to ako aj o obrázkoch, aj o tom, že čo škola zažíva, čo sa v nej deje a ako to tam funguje. Čo ty máš radšej, fotografiu alebo písanie? My ako deti v školskom tom krúžku, iba píšeme texty a skoro všetky ako fotky fotí pani profesorka. Každý úspech z početných súťaží, okrem snahy samotných žiakov, podporený je svedomitým vzťahom a prácou ich mentorov. A v tomto roku pre svoje zasadzovanie sa odmenených bolo 87 učiteľov a prednášateľov a niektorých kolektívy navrhli pre vyznamenanie. Ako napríklad Jaroslava Miklovica, profesora dejín. Je to svojrazná úcta dožiť sa, aby kolektív navrhol niekoho pre takúto odmenu a pre takúto cenu. Úcta? Vás to potešilo, lebo tu boli početní kolegovia, samozrejme tí, ktorí získali odmeny vďaka tomu, že ich žiaci boli na súťažiach. Vaše vyznamenanie je o to väčšie. Áno, možno. Moje vyznamenanie je, môžu povedať sa, omáž mojej práci, 33-ročnej práci za katedrou, prekladaní učebníc, práci s deťma, máme na účasť na rôznych iných závodeniach, ktoré nám žiaľ Bohu neboli uznané. No ale ako povedal Ján Amos Komenský, že hlboko sa poklon Oráčovi, lebo dáva chlieb.
ešte hlbšie sa pokloní matke, lebo dáva život. A najhlbšie sa pokloní učiteľovi, lebo zo živej bytosti vytvára človek. A vy to robíte už 33 rokov, teda so žiakmi v Pazovskej škole. Boli aj odmeny. To, čo ste si teraz všimli, keď pozeráte početné tieto deti, ako vôbec oceňujete odmeňovanie a takýto spôsob za vďačnosti vôbec lokálnej samosprávy žiakom a učiteľom? Je to naozaj výborná vec, je to motiváciou. Podľa mojej mienky viac by mali motivovať mladších kolegov, pretože sami sme svedkovia, že školstvo nám zažíva úpadok, znamená týka sa kádrového, čo je normálne. My sme na dne rebríčka, čo sa týka nejakých sociálnych dávaní, príjmaní. Čo sa týka žiakov, je to veľká motivácia, pravda, že odmeny sú pekné a každému žiakovi to znamená niečo do budúcna. Nový školský rok prináša nové povinnosti a chceme veriť, že aj odmeny, lebo skúmajúc dejiny vlastnej rodiny a prostredia, Miklovicovi žiaci nieraz získavali vysoké ocenenia aj na medzinárodných súťažiach. Robím to aj na strednej odbornej, Buk Karadžič. Isto žiakov to zaujíma, pretože lokálna história zanedbaná. Takže vždycky ukradnem po niekoľko hodín a robím tú lokálnu históriu a žiaci sú tu naozaj povďační. Tradícia odmeňovania najlepších žiakov a učiteľov pred začiatkom nového školského roka predstavuje dobrú prax a dôležitý je podnet pre všetkých v obci Stará Pazova. Odmenení sú svojrázným vzorom a inšpiráciou pre ostatných a lokálna samospráva na tento spôsob prejavuje svoju starostlivosť o vzdelávaní mladých ľudí. Už celé 10 ročie z iniciatívy Matice slovenskej v Srbsku sa k novému školskému roku zadovažujú školské pomôcky. Tohto roku pre všetkých 236 prvákov zapísaných do prvého ročníka slovenských tried v Srbsku. Tento balík školských pomôcok obsahuje tašku, zošity, písacie a kresliace potreby, bloky, perečník, trojuholník, pravítko a podobné. Na tento krok do novej kapitoly života Matica slovenská i tohto roku vyčlenila prostriedky na prípravu ratolestí do školy a na sám začiatok školského roka, lebo školské potreby sú nevyhnutné pre každého školáka, najmä prváčika. Základom je samozrejme školská taška, perečník, písacie potreby, ale aj pastelky, vodovky, obaly na zošity a iné. Je to už niekoľko rokov, teda aj takmer 20 ročí, ako Matica slovenská v spolupráci s Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí realizuje takúto akciu, teda keď chce pomôcť, motivovať, proste ukázať nejakú starostlivosť deťom v prvom rade, ktoré idú do slovenských škôl, ale aj samozrejme rodičom určitým spôsobom však finančne pomôcť. Nie sú to malé náklady, okolo 70 eur je vybavenie pre jedného žiaka, takže pomôže to však samozrejme aj rodinnému rozpočtu. Brany základných a stredných škôl sa po dvoch mesiacoch dnes znovu otvorili. Do školských lavíc po prvý raz si sadlo 236 detí. Ide o prvákov základných škôl, ktorí sa zapísali do slovenských oddelení. Najväčší počet je v Padine 43, v Kovačici 41 a v Bážskom Petrovci 33. Kysáči budú mať nových 21 žiakov, v Kulpine 9, Hložanoch 15, Selenči 14 a Radáči 5, Lúgu 4, kým v Pivnici a v Starej Pazove 24. Máme 23-24 žiakov, ktorí sú zapísaní už do prvého ročníka, len ešte jeden žiak je otac, znamená, kde sa rodičia rozhodnú, kde ho zapíšu, či do srbskej, či do slovenskej triede. Čo sa týka samej školy, my sme úplne prichystaní pre začiatok nového školského roka a taktiež sme aj očakávali, že udeľovanie týchto balíkov bude už tu koncom augusta. Zdá sa mi, že toto asi 9. či 10. rok za radom, tradične ako sa tieto školské tašky udeľujú školám. My sa chceme poďakovať aj v mene škole, aj v mene rodičov, aj v mene našich žiakov, ktorí sa naozaj najúprimnejšie radujú týmto darčekom a im je aj z druhej strany taktiež pomocou, lebo nemusia kupovať si tašku,
ktorá aj všetky tieto potreby, ktoré sú v nej a ktoré majú hodnotu. Znamená, predsa to znamenajú pre rozpočet každej tej rodiny, ktorá má prváka, ktorá si ho má zapísať. Tento rok nám je taký kritickejší. Máme 14 budúcich prvákov zapísaných. To je taká menšia skupinka, ako čo sme si zvykli, ale taký nám je rok. A koľko bývalo v minulosti, teda, ako môžete nám prirovnať, ako hovoríte, že teda to klesá? Áno. Klesá to z roka na rok, pravdu povedzte, lebo mali sme zatiaľ po dve triedy, po dve oddelenia v každom ročníku, no a teraz už to je tendencia, ako vidíme, koľko je počet detí, akože, no, po jedna trieda. V tomto roku budeme mať jedno oddelenie prvého ročníka SLNG. Vyučovanie prebieha v slovenskom jazyku, znamená to čisto slovenská škola. Evidujeme tohto roku pád žiakov. Mali sme také 3 roky jemný nárast a teraz to trochu to kleslo. Ale nazeraním však do tých prostredí, do tých škôl vidíme všeobecný nedostatok deti, teda áno, sú prípady, kde deti, ktoré ovládajú slovenčinu alebo ktoré pochádzajú zo slovenských rodín, nie sú zapísané do slovenskej triedy, čo je veľká tragédia, je to smutné a proti tomuto bojujeme ako Matica Slovenska aj rôznymi návštevami ako škôl, ako rodičov a tak ďalej a tak ďalej. Ale zase tu, kde nemáme žiadnych, tu vidíme celkový pád detí ako takých v tých prostredí. Takže nejako tu zabojovať v tým smerom, že motivovať ľudí ani nemôžeme, ale snažíme sa znovu všetkými akciami, ktoré máme, nie len touto, povzbihnúť národné povedomie a proste vyvolať žiadosť, túžbu ľudí, aby sa im deti vyučovali v slovenskom jazyku. Žiaľ, v Laliti, Bielom Blate a Slankamenských Vinohradoch tohto roku prváčikov nie je to. Kým v Janošíku, Silbaši a Erdevíku v slovenských oddeleniach bude iba jeden žiak. Teraz sa znovu vrátime do leta, presnejšie na oslavy obce Stará Pazova. Tie nám priniesli trojdňové programy a zúčastnili sa ich aj početné zahraničné delegácie. Práve o tom je nasledovný príspevok. V trojdňovej oslave z príležitosti Dní obce Stará Pazova sa v 1. augustový večer začali oslavou domáceho patróna svätého Iliu za prítomnosti početných hostí. Predseda obce Stará Pazova Đorđ Radinović zablahoželal všetkým svojim spoluobčanom k oslave Dní obce a podujačiu sa zúčastnili aj delegácie bratských a priateľských obcí z Kosova, Metohie, Republiky Srbskej, Slovenska a Poľska. A to miest, s ktorými má Stará Pazova dlhoročnú spoluprácu. Najskôr sa to začínalo v oblasti, čo sa týka divadelníctva. V predchádzajúcom období sa nám podarilo nadviazať kontakt na športový klub v Pazove. Odohrali sme tu pri príležitosti z toho výročia klubu v Pazove zápas medzi Puchovom a Starou Pazovou. Samozrejme v tom danom období recipročne sme mali vrátiť, ako sa hovorí, storočnicu Puchova, len zložité obdobie nám to zatiaľ prekazilo, ale si myslím, že v najbližšom období sa nám podarí pozvať domácich na nejaký zápas do Puchova. V 3. septembrový víkend Pazovčania by sa mali zúčastniť jarmoku v Púchove a poslanec tohto mesta Miroslav Bučko sa pri 3. návšteve v Pazove o tej zmienil takto. Samozrejme, teraz bude jarmok 3. týždeň v septembri, tak ako bývalo zvykom. Mestský úrad pripravuje pozvanie pre viacerých hostí. Samozrejme, určite tam nebudú chýbať hostia ani zo Starej Pazovy. Rozhodnutie nechávame na meste. Samozrejme, aj na základe odporúčania nás, ktorí tu navštevujeme Pazovu. Ja som tu už tretíkrát. A je to niečo úžasné v tomto prostredí sa ocitnúť už tretíkrát, preto lebo vidím úprimnosť ľudí, schopnosť jednoducho spolupracovať, tešiť sa z každého dňa. Áno, a vážiť si Slovákov, my si vážime Slovákov, ktorí žijú tu v Starej Pazove. Ja som o tom presvedčený, že aj staropazovčania jednoducho si vážia Puchovčanov a Slovákov vo všeobecnosti.
Viacročná je aj spolupráca s mestom Węgierska Górka z Polska. Współpraca między gminą Węgierska Górka a Stara Pazowa ma już długoletnią tradycję, to blisko 20 lat, od kiedy pierwszy raz tutaj Polska zawitała do Starej Pazowy. Zaczęła się ta współpraca przez gminę słowacką, Swyrcynowiec, ponieważ z tego co wiem na dzień dzisiejszy 5 tysięcy mieszkańców Starej Pazowy to Słowacy, a Polska graniczy ze Słowacją i na Trójstyku współpracujemy i ze Słowacją, z takim miastem Swyrcynowiec i Mosty u Jabłonkowa. I stąd się zaczęło, że Swyrcynowiec współpracuje ze Starą Pazową. No to może Węgierska Górka też będzie ze Starą Pazową współpracować. I tak była pierwsza wizyta kurtuazyjna, bardzo dyplomatyczna. Zaczęły się takie wzajemne wymiana doświadczeń, kultury, folkloru. Miestna oslava Svätého Iliu od roku 2018 sa oslavuje ako podujatie zaradené medzi 11 podujatí s osobitným významom pre obec. Dlhoročná tradícia sa však nemení a tak aj v tomto roku okolo chrámu Svätého proroka Iliu bol jarmok s uličnými predavačmi a zábavnými parkami. Ulica Svetosavská sa premenila na korzo. Na Staropazovskom námestí doktora Zorana Dindiča sa v druhý večer uskutočnil celovečerný koncert speváka Dženana Lončareviča a oslavy sa ukončili koncertom Márie Šerifovič, ktorý sledovalo niekoľko tisíc divákov zo Starej Pazovy, susedných obcí, ale aj väčších miest v okolí. S vami a pre vás teraz nasleduje náboženská tematika. Toto leto bolo v znamení rekonštrukcie strechy na Hurbanovskej fare, ale na Pazovskej fare a vôbec v Slovenskej evanjelickej cirkvi bolo hodne aktivít v priebehu od konca júna do začiatku septembra. Pozrieme si najprv, ako ubehlo jubilejné stretnutie cirkevnej mládeže koncom júna. V sobotu 24. júna sa v Starej Pazove na evanjelickej fare konalo 40. stretnutie slovenskej evanjelickej mládeže, na ktorom sa stretlo okolo 250 mládežníkov a ich vedúcich celej Vojvodiny. Hostiteľ staropazovský farár a senior sriemsky Igor Feldy okrem nich privítal aj biskupa slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku Jaroslava Javorníka, seniora banátskeho Daniela Srdiča, farára zo Selenče a zároveň koordinátora tohto stretnutia Miroslava Poničana a ďalších. Po úvodnom stretnutí na fare sa konali mládežnícke služby Božie, po nich následoval spoločný obed a popoludní mala mládež naplánované viaceré aktivity. Ponúkame vám zostrih z toho výnimočného dňa. Volám sa Janka Kopčoková, prichádzam z Ložia s mojou mládežou. Tu sme spolu aj s Baťkou Palankou. Koľko vás asi tak prišlo v skupine aj ako, s akými pocitmi očakávate dnešný deň? My sme 8 plus dve dievčatá z Palanky a s pocitmi, ja myslím, že veľmi peknými a tešíme sa, že sa duchovne naplníme a posilníme sa vo viere v Pána Ježiša Krista spoločne. Vlastne to naplňuje toho, aby sme boli všetci spolu a oslavovali Pána. A môžete nám trošku povedať niečo o vašom živote, vo vašom zbore s mládežou, ako fungujete, či sa stretávate, či máte nejaké aktivity? Stretávame sa, no je tak nás od 10 do 15, závisí ako kedy a tie stretnutia sú také voľnejšie, samozrejme základ je Božie slovo, aktivity voľné a rozhovory, hlavne komunikácia o základoch viery a hlavne, aby sme si uvedomili, čo znamená veriť Pána Ježiša. Stretávame sa hlavne nedeľou, tu sme okolo 5-6, toto je naša mládež tu. Oni sa pokonfirmačná mládež a mladších máme okolo 5-6 detí. A chcelo sa vám tu dnes prísť? Čo očakávate? Ako sa cítite? Áno, chledve sme čakali, tu nám je dobre, pekne.
Čo si myslíte, čo by tak naša mládež potrebovala do budúcna, aby viedli kvalitný, hodnotný život? Čo by ste im tak zaželali, alebo čo by potrebovali do budúcna? Do budúce, aby bolo ich viacej, aby sa viacej schádzali. 11, sme taká menšia skupina, ale 11. A vy ste ako rodič alebo vedúca? Ako vedúci, aj s pána farárom Poničanovým, aj Lidka, aj ja, takže my traja. A vo vašom prostredí ako fungujete s mládežou? Sa stretávate, máte nejaké pravidelné stretnutia, aké aktivity? Tak ešte za teraz nie, ale máme plány, že aby sme sa stretávali. Veríme, že ich toto podporí, aby čo viacej chodievali, ale zatrať ešte nie, no ale... A čo pre vás znamená toto dnešné stretnutie? Práve to, aby sme deti privolali, aby čo viacej chodievali do kostola, aby ich to prilákalo, aby mali k tomu chuť, že hej, aby chodili na takéto stretnutie, aby im to bolo zaujímavé. Sme vďační naozaj Pánu Bohu, že nám takéto krásne počasie daroval. Ako včera bolo veľmi, veľmi teplo, obávali sme sa, či nebude pršať, a toto je akurát. Také príjemné, všetci majú úsmev na tvári, z rôznych prostredí, z Banátu, z Báčky, zo Sriemu, aj z centrálneho Srbska, teda Boľovce sú nám z toho kraja. Máme tu nám mládež, okolo 250 do 300 mládežníkov, o chvíľu budeme mať služby Božie, mládežnícke s Večerou Pánovou. Niektorí, keď sa videli, tak sa objímali, lebo sa už poznajú z táborov, z rôznych iných stretnutí a možno aj v národnom školskom živote a podobne. Takže je tu taká pozitívna energia a dúfame, že nadovšetko je tu Pán Boh prítomný v láske, v spolupatričnosti a všetkých tých hodnotách, ktoré nám naša kresťanská viera, ale aj slovenská príslušnosť prináša. Zorganizovať takéto veľké stretnutie s takým bohatým programom nie je jednoduché. Kto všetko sa podieľal na organizácii, príprave a možno kto je tu z nejakých vzácnych hostí? V podstate všetky odbočky nášho cirkevného zboru, od správy, potom mládežníkov, oltárnych krúžkov žien a na celocirkevnej úrovni, predovšetkým je tu pán koordinátor práce s mládežou, pán farár Miroslav Poničan zo Selenče. A čo sa týka vzácnych hostí, máme dôstojného pána biskupa, máme jedného seniora, teda so mnou aj dvoch farárov. Nejak sme to nerobili v zmysle, že sme volali veľa hostí. Nám tu ide o to, aby sa deti stretli, aby sa mládež stretla a budovala spoločenstvo. Takže oni sú najvzácnejší hostia a Božia prítomnosť. To je 40. stretnutie našej evanjelickej mládeže. Začalo to tu na v Starej Pazove. Sme veľmi vďační Pánu Bohu, že stále Hospodin ochraňoval, a preto sme si zvolili jej heslo, že aj ja budem s tebou, budem ťa ochraňovať, že kde pôjdeš. Našu cirkev ochraňuje, našu mládež ochraňuje. Dnes sa tu stretávajú mladí ľudia zo všetkých našich cirkevných zborov, takmer skoro všetkých cirkevných zborov, ktorí mohli prísť, a sme radi, že teraz pri službách Božích budem samozrejme mať možnosť aj ja sa k ním prihovoriť, slovom Božím poslúžiť, a večeru Pánovu príjmeme všetci, potom obed a mnohé prednášky, ktoré budeme mať, workshopy a všetko to, čo dnešná mládež si žiada a má radosť z toho. Keďže sú tu účastníci z viacerých prostredí, neviem, dá sa zovšeobecniť tá práca s mládežou vo Vojvodine? Či môžeme byť spokojní, hrdí, alebo ešte sú nejaké medzery, čo treba dotiahnuť? Viete, že my sme tradičná cirkev a my sme hrdí na to. Fungujeme v rámci našej slovenskej komunity, takže máme tu určité si obmedzenia, ale som veľmi šťastný a vďačný Pánu Bohu, že máme teraz momentálne farárov, veľmi kvalitných farárov v všetkých cirkevných zboroch, ktorí vedia svoju robotu, prácu, konať tak, ako sa od nich aj očakáva, ako sa učili. A myslím si, že sa im aj veľmi dobre darí, pretože mládež v každom cirkevnom zbore viac menej funguje vo všetkých. Niekde Pán Boh žehná viacej, niekde sú iná mentalita, iný spôsob jednania, sú mnohé spôsoby, ako konajú farári, inak niekde mládež odozvu nejakú inú má, spôsoby, ako sa reaguje na dané
proste modely, ktoré používajú a tak ďalej. Ale hlavne zovšeobecniť, ak by sme mali, tak všetci oni vyznávajú Krista, sú oddaní Kristovi. Hoci čo robíme cez tie aktivity, všade je centrálny, samozrejme, centrálna medzi Ježiš Kristus, skriesený Kristus, a toho chceme všade zvestovať. A na záver nejaká krátka vaša poruka, odkaz, pozdrav, alebo čo by ste zaželali mládeži do ďalších mesiacov? Presne to, čo sme si zobrali ako heslo, že proste Hospodin, ten, ktorý nás ochrani, budem, on zasľubuje, nie my, on zasľubuje, my len zvestujeme to slovo mocné, ktoré hovorí, budem ťa ochraniť, kadiaľ pôjdeš, hoci ako sa bude naša slovenská komunita evanjelická pohybovať na tomto priestore, kde žijeme skoro 300 rokov, aj ďalej veríme, že toto slovo bude aktuálne a stále bude nás potešovať, že budem ťa ochraniť, hoci koľký budeme oslovať Kristovo meno. Čo to znamená koordinátor? Čo všetko ste museli urobiť, zabezpečiť, vybaviť? Práca koordinátora pri takýchto príležitostiach sa odzrkadľuje práve v tom, že treba to zorganizovať, aby sme vedeli, koľko máme, aký počet detí, aký počet farárov príde, kde to všetko zorganizujeme, aké ponúkneme aktivity, ako zaujmeme tie deti, samotný program služieb Božích, ako aj následné tie aktivity, čo som spomínal. Dnes budeme mať 8 aktivít, budú 4 biblické, 2 kreatívne, ktoré budú zamerané na biblický dej, ale kreatívne sa budú môcť prejaviť. Potom bude športová a hudobná. Tak našou úlohou bude teraz zadeliť deti do tých skupín, aby každý si našiel tu svoje miesto, teda kde chce participovať, kde chce sa zúčastniť tej danej skupiny. A keďže ste prišli do prostredia, kde je toľko veľa detí, čo sa nevidí každý deň, a tie deti spája jedna hlavná myšlienka, tak s akými pocitmi ste tu prišli? Aj čo si myslíte všeobecne, aký je význam takýchto stretnutí? Hneď pri vstupe do brántu, do areálu fary, hneď som videl, ako tie známosti, ktoré mali deti možno z nejakých kempov, skôr, ako sa to prejavilo, na nich hneď sa obijali, hneď sa vystískali, takže si myslím, že význam práve takéhoto dňa je veľmi veľký na utužovanie tých vzťahov medzi sebou a naozaj vidno to na tých deťoch, že áno, majú tú chuť a nám je aj poslaním, aj úlohou, aby sme im umožnili to, samozrejme pri Božom slove, pri takomto spoločenstve. Znešený, tak jemný, iba ty vieš ku nám byť, zranený, zlomený, bez obá môžeme prísť, ty stále čaká. Vodové a iné hry. Tak možno skrátka povedať o kamarátení detí na Pazovskej fare, keď sa o ich dobré pobavenie postarali hostia zo Slovenska. V spolupráci s biskupským úradom v druhej polovici júla v Srbsku pobudli 8 mladí zo Slovenska zo spoločenstva evanjelickej mládeže, ktorí pripravili zaujímavý program pre deti. Rozličné hry realizovali v jednotlivých slovenských prostrediach, medzi ktorými aj v Starej Pazove, ktorá im bola poslednou zástavkou v našej krajine. Pochádzame aj s kamarátmi z Puchova, z Puchovského cirkevného zboru. A v rámci spoločenstva evanjelickej mládeže robíme takýto misijný výjazd do Srbska,
Začali sme vlastne 20. júla, čo je minulý týždeň vo štvrtok a sme každý deň v inom zbore. Začali sme v Kysáči, nasledoval Kulpín, Nový Sad, Selenča, Padina a dnes sme teda tu v Starej Pazove. A pre deti máme pripravené nafukovacie atrakcie ako vodný futbal, skakací hrad, máme tiež rôzne spoločenské hry, stolné futbaly a taktiež aj my sa tešíme na to, aký čas s deťmi strávime. Koľko ste prišli z Púchova? Prišli sme v 8. Čo je cieľom vašej návštevy? Cieľom našej návštevy je v prvom rade svedčiť o tom, že Pán Ježiš Kristus vstal z mŕtvych a že je pánom nášho života a že život s ním je ten najlepší možný život, aký tu na zemi môžeme prežiť. A hry sú ako časťou vašej misie, ale aj spôsobu, aby sa deti pobavili. Áno, áno, práve tieto nafukovacie atrakcie sú skvelým takým spájacím momentom, že to deti pritiahne, zaujme, môžu tam mať zábavu, môžu sa hrať a zároveň nám to dáva priestor, ako sa aj my s nimi môžeme spojiť a nadviazať kontakty. Začalo sa hrami v zatvorenom priestore a duchovnými piesňami. Okrem staropazovčanov hier sa zúčastnila aj skupina mladých z Boľoviec. Priviedli sme tu 6 detí, toľko keľko sa ešte nám tu cez leto. Aj prišla aj naša mládež, nás 7 je tu, spoločnou so mňou aj s Dášou. Tešíme sa, je to akože prvé niečo, čo na voľako stretnutie, na takú viem, čo sme prišli, ako sme osnovali tú besiedku aj mládež, tak naozaj tešíme sa. Odkedy pôsobí tá besiedka mládež v Boľovciach a koľko máte členov? Je to niečo nové, inštaláciu pani farárky Petrovičovej. Prvo, tak onak poviem, stretnutie, keď sme my osnovali tú novú besiedku, bolo za poďakovanie úrody prešlého roku, vlastne 2022. Odtedy máme takých 20 detí, ktoré chodia akože redovno na tú našu besiedku. A máme 7 mládežníkov, mládež začala pôsobiť od januára tohto roku. Ale máme 7 členov, ktorí prichádzajú redovne, takže aj to je niečo nové. Prišiel som, aby som sa zabavil. Teda pobavenie je pekné, tu sú nejaké spoločenské hry, čo to robíte? Hráme futbal teraz. Zábavné, ale aj mi bolo nudne doma sedieť v posteli, ležať, bo som prišiel, bo som nemal čo bude robiť. Tak dobre prídu takéto kamarátenia pre vás, aby ste netrávili deň len pri počítači? Áno, lebo doma nemáme čo robiť cez letný rámpus. Na faru, na besiedku chodievaš, či? Áno. Tu je krásne. Čo sa ti to páči? Tešíš sa na vodové hry, ale zatiaľ hráte tieto spoločenské? Áno. Prišiel som z kostola do Pazova a myslím, že toto baš pekno náselie. Voľu by zaspasečiť. Máš tu známych? Nie. Nemáš zatiaľ tu známych? Veríš, že získaš nových priateľov? Aha. Prvý raz som tu prišiel, pretože sme nová mládež. Vyzerá pekne. Myslím, že bude zábavno mladším deťom. A myslím, že nám bude, ale budem vidieť ešte. Poďme, prvý raz som tu. Mám toľko rokov. A čo robíte tu? Ideme sa kúpiť bazíne. Sa tešíš? Teším. Práve tieto hry sú zaujímavé, lebo predstavujú spájací moment. Deti sa cez hru venujú aj viere a duchovnej náplni, čo teší domácich. Najmä preto, že medzi Púchovom a Pazovou jestvuje dlhoročná spolupráca. Je nám vlastne aj taká vnútorná radosť, že práve iniciatíva pre tieto vodové hry a toto kamarátenie, ktoré sa deje zo spoločenstva evanjelickej mládeže a najmä z púchovskej evanjelickej mládeže, vyšlo aj cez spoluprácu, ktorú Stará Pazova, či už ako mesto, alebo aj cirkevný zbor, máme 30-40, možno aj viacej rokov s Púchovom. A v jednom perióde môjho tunajšieho pôsobenia sme dokonca aj boli ako zbor tam v Púchove, aj s mládežou sme sa stretli, aj oni boli u nás a tak. A potom to vlastne tak vyšlo, že pred niekoľkými rokmi už raz boli títo mládežníci u nás, v našej cirkvi. A tentokrát to viac išlo tak ako mimo nášho pazovského zboru, viac cez priamy kontakt
biskupského úradu a pána biskupa so spoločenstvom evanjelickej mládeže, ale na konci osvetlo, že práve tí Puchovčania prišli medzi nás ako aj v minulosti. Tak sa tešíme, že priniesli naozaj krásne hry, spoločenstvo a duchovnú náplň do rôznych cirkevných zborov. Puchovský cirkevný zbor má už dlhoročnú tradíciu a dlhé roky tam takisto funguje aj mládež a práve z tejto mládeže sme prišli my sem do Srbska. Tu ste od 20. júla, dokedy zostávate a ktoré mesta ešte navštívite? No, pravda je taká, že Stará Pazova je našou poslednou zastávkou, čiže toto je náš posledný deň tu v Srbsku s deťmi. Ešte síce dnes prespíme, avšak zajtra nás už čaká cesta naspäť na Slovensko. V Pazove ste už boli, alebo v Srbsku? V Srbsku som ja osobne už bola, moji kamaráti ešte nie, ale v Pazove nebol zatiaľ nikto z nás. Čiže je to naša úplne prvá návšteva Starej Pazovy. Tu vidím našich a vidím, že nám prichádzajú aj 15 z Boľoviec, predpokladám aj do Banoviec, takže sme zahrnuli vlastne aj okolité cirkevné zbory. Mládež sa stretáva každú sobotu, bez ohľadu, či sú prázdnení, či nie. Aj touto príležitosťou srdečne pozývam všetkých, ktorí boli konfirmovaní, môžu prísť sobotu večer o 7:00 sem na faru. Je to jedno bezpečné miesto, kde sa môžu dobrým veciam naučiť a vždy potom vyučovaní, povedzme si, ale na taký priliehavý spôsob deťom, piesni modernejších a tak. Mládežci zostávajú niekedy do 10-11, kde hrajú spoločenské hry, kamaráti a sú na jednom mieste bezpečnom. Ako väčšina účastníkov programu povedala, mali pôžitok z tohto dňa a kamarátenia s vrstovníkmi, lebo si na takýto pekný a užitočný spôsob spestrili letné prázdniny. Dnešnú reláciu končíme práve z tohto parku pri Pazovskom gymnáziu, odkiaľ sme sa hlásili aj pred letnou prestávkou. A tu nás sme aj začali nový seriál, čiže novú sezónu našich vysielaní s vami a pre vás. Samozrejme, že na budúcu nedeľu už vás očakávajú nové obsahy, trochu kultúry, trochu aktualít z nášho prostredia, ale aj z iných. Ako vždy, tak aj od tohto septembra v každú nedeľu pravidelne o 13. sledujte reláciu s vami a pre vás. Želám vám pekný zvyšok tohto dnešného dňa. Žiakom samozrejme úspešný začiatok nového školského roka a nech sa im darí. Samozrejme rodičom pritom prajem veľa trpezlivosti a nech sú hrdí na svojich žiakov. Vám ostatným ešte raz príjemné nedeľné popoludnie a veľa energie do nového pracovného týždňa. Dovidenia.